O svojom zelenom smerovaní nenechala Východoslovenská galéria na pochybách nikoho z návštevníkov, ktorých do nej cesty zaviedli počas noci v múzeu. A prišlo ich nad všetky očakávania. Boli to nielen Slováci, ale aj ženy z Tajvanu, Indovia. I think it's very nice, very interesting, and we are looking forward to see all the museums here. A prišla aj ruská rodina. В Москве больше музеев, поэтому больше народу ходит в них, и народу тоже больше. Но для Кошицы это очень приятно такое видеть, что здесь это есть, и что люди в этом участвуют, и что детей к этому приучают. Zaujímalo ma vyrábanie stolíčiek, pretože mám rád vyrábanie. A keď poznáte Pata a Mata, tak oni stále niečo dobré nakoniec vyrobia. Tu teraz tak robím s pilinami takého panačika. Najviac má asi to robenie tej pilinovej bábiky. Tento papier sa pripravuje z použitého papiera, aj z novín by sa dal pripraviť. Ja tu v tejto vaničke mám rozmixované kartóny od vajíčok. Chytíš to sem, pôjdeš do tej vaničky až na dno, tam to otočíš a pomaly to budeš ťahať nahor, dobre? Teraz to môže začať otáčať a pomaličky nahor ťahať. Prebytočná voda musí odkvapkať. Teraz ten rámček opatrne dáme na dole. A pozri, aký krásny papier máš. Prívlastok Zelená má dostať galéria po nadchádzajúcej rekonštrukcii. Jej pravidlá a zásady sa noční návštevníci dozvedeli priamo od jedného z autorov. Chceme aj nejaké zelené plochy, vodu dostať do nádvoria. Chceli by sme aj zadržiavať dažďovú vodu a využívať ich na spätný obeh vody v rámci technickej vody v objekte. V našej historickej budove je to využívanie napríklad prirodzenej ventilácie, ktorých tých historických prieduchov. Zároveň by sme chceli čo najmaximálnejšie využiť aj súčasné možnosti slnečnej energie. Takže by sme chceli byť takým príkladom pre verejnosť, ako snažíme sa o zabránenie nadprodukcie, o recykláciu, o používanie materiálov, ktoré nám nebudú tak škodiť.